Vo východniarskom derby medzi Michalovcami a Košicami šli hostia od začiatku za víťazstvom a po niekoľkých šanciach sa dočkali gólu v 36. minúte, keď si strelecký účet v novej sezóne otvoril Medved. V 41. minúte bolo po Marianovičovom vlastnom góle 0-2. V druhom polčase pokračovala dominancia Košic, no bez gólového efektu. Michalovce sa zmohli na jedinú väčšiu príležitosť, ktorú nevyužil Jánošík. Výkon nie je dobrý. Výkony hráčov sú, niektorých hráčov sú slabúčké a momentálne tie víťazstva superu sú zaslúžené. Takto sme kompaktne hrali so Slovanom, preto sme vybojovali ten cenný bod a sme si povedali, že keď takto budeme ďalej pokračovať, tak môžeme tu vyhrať. V bitke o prvé víťazstvo sezóny mali navrch Košičania. Tí zatiaľ strieľajú góly iba na ihriskách súperov. Dúfam, že takto budeme hrať teraz aj doma. Sebavedomie, lebo myslím si, že dneska sme podali, čo sa týka ofenzí, veľmi, veľmi dobrý výkon. Košice strelili 2 góly a 3-krát nastrelili Žrť. Jednu z nich aj výborne hrajúci Faško, ktorému to podobne ako proti Žiline nechcelo padnúť do brány. Mrzieť ho to však nemuselo. Odmakané, odrobené od všetkých. Dnes veľmi dobrý tímový výkon, 0 vzadu, takže už kto dá gól, to je jedno. Hlavne, že tie 3 body sú doma kvázi. Obaja tréneri sa stretli aj v minulej sezóne v derby medzi Prešovom a Košicami v bitke o čelo tabuľky druhej ligy. Dnes už nastúpili ako súperi v najvyššej súťaži. Nevyhli sa otázke, ktoré derby malo pre nich väčší náboj. Čo sa týka emočnej vypetosti, určite druhá liga. A čo sa týka nejak... Tak málo to aj toto grády. Škoda, že ešte neprišlo viac ľudí. Priznám sa, že čakal som trošku viac. Súhlasím s tónom, že... Ale ja som prizvukoval pred zápasom, že jedna sa po dlhých rokoch na derby zápas, ktoré sa má rád so srdiečkom, s bojovnosťou. A v dnešnom zápase nás Košičania prevýšili v tomto aspekte. Michalovce podľahli Košiciam 0-2.